Bojíš sa sama seba. Čo z teba bude, keď sa budeš takto správať? Stále mi hovoríš, nehnevaj sa na mňa, ale mňa to už otravuje stále ťa niečo učiť, stále ťa vychovávať. Prestaň byť už konečne taká nesamostatná. Postav sa na vlastné nohy, niečo rob, snaž sa, pracuj na sebe. A nebuď celá taká rozklejená. Zase plačeš, že už nemá na to nervy, stále len reveš, keď ti niečo poviem. Pozeráš sa na mňa. Stále sa na mňa takto pozeráš a nič iné. Ja už nemôžem takto. Čo zase reveš? Nehysáč. Upokoj sa. Buď pokojná chvíľu, neplač. Skús sa na seba pozrieť zase. Skús sa na seba pozrieť, čo robíš zase. Čo sa trasieš? Čo sa trasieš? Veď ty sa úplne rozpadneš. Ty nevieš, čo máš robiť. Ty nevieš nič. Ty sa každú chvíľu zložíš.